Pozrieme sa, čo nám Biblia hovorí o viere. Čo je vlastne viera? Lebo Biblia to často spomína, ale spomína to ako niečo veľmi dôležité, aj pre spasenie. Tak budeme čítať najprv z Evanjeliu podľa Jána z 3. kapitoly od 16. po 18. verš. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Kto verí v neho, nie je odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. Tak od začiatku pôjdeme, tu hovorí v 16. verši, veľmi známy verš, že Boh tak miloval svet. Tak vidíme, že Boh mal lásku voči svetu, keď sa pozrel na svet, presnejšie pozrel na ľudí, všetkých ľudí, tak pretože je on láska, tak sa zmiloval a čo urobil? Urobil to, že poslal svojho jednorodeného syna. To je Ježiš Kristus. A prečo ho poslal? Biblia jasne hovorí, že preto, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Tak preto prišiel Pán Ježiš Kristus, aby ten, kto verí v neho, aby nezahynul, ale aby mal večný život. Tak tu máme to slovo verí. Potom pozrieme, ďalej hovorí, lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Takže prvý príchod Pána Ježiša, len tak v krátkosti, on neprišiel, aby odsúdil svet a povedal, že je v hriechu a súdil, ale on prišiel na to, aby pripravil cestu, aby ľudia mohli byť spasení. On prišiel ako tá dokonalá, čistá obeť, ktorá sa bude dobrovoľne obetovať, aby ľuďom mohlo byť odpustené, aby vzal hriechy sveta na seba a zomrel a potom môže odpustiť tomu, kto prichádza k nemu. 18. verš hovorí, že kto verí v neho, nie je odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril meno jednorodeného Božieho syna. Tak tu jasne hovorí o tom zase, že kto verí v neho, v Ježiša, nie je odsúdený. Ale ten, kto neverí, hovorí, už je odsúdený. Prečo? Pretože neuveril meno jednorodeného Božieho syna. Teda neuveril v Ježiša. Tak Biblia jasne o tom hovorí, že sú dve skupiny ľudí. Jedna skupina sú tí, ktorí nie sú znovu zrodení, tí, ktorí sa neobrátili k Bohu, a to sú tí, ktorí neuverili. A tí sú na tej širokej ceste, ktorá vedie do zahynutia, alebo druhými slovami, ktorá vedie do pekla. Druhá skupina ľudí, ktorí uverili, aj ktorí veria, a to sú tí, ktorí skrz toho, že uverili, tak sa rozhodli urobiť a vyjsť na tú úzku cestu za Bohom. Urobiť to, čo sme hovorili, to pokánie, krstenie vo vode, aj prijali Ducha Svätého. Takže prešli na tú úzku cestu a to je tá druhá skupina. Takže rozdiel je v tom, že títo neveria a tí, ktorí sú Boží, ktorí sa stali Božou rodinou, oni veria. Tak teraz je otázka, že čo to znamená veriť? Vidíme, že viera je presvedčenie o niečom, čo naše oči možno nevidia, alebo o niečom, čo sa ešte nestalo. Ale máme presvedčenie, že je to pravda, že je to tak. Tak skrátka môžeme tak definovať, že to je vlastne viera. Teraz, keď čítame ďalej ešte 36. verš, prečítame tejto kapitoly a hovorí podobne, že kto verí v syna, má večný život. Syn je Pán Ježiš Kristus. Tak ten, kto verí v neho, hovorí, že má večný život. Kto však odmieta syna, neuzrie život, ale spočíva na ňom Boží hnev. Takže Boží hnev zostáva na tých, ktorí neveria, ktorí neuverili a sú na širokej ceste. Boží hnev preto, že robia neprávosť a sú v zbúre voči Bohu. Teda nie sú jeho deťmi, Boh je aj ďalej stvoriteľom, ale sú vo vzbúre voči nemu, takže nie sú Božie deti. Ale tí, ktorí veria v syna, hovorí, že tí majú večný život. To sú tí na úzkej ceste. Tak teraz, keď sa pozrieme, vidíme, že stačí veriť.
Stačí veriť, ale vždy, keď takto čítame verše, tak musíme sa pozrieť na celý obraz, čo Biblia hovorí. Nie si vezmúť len 1, 2, 3 verše, ale celý obraz. Takže hovorí, že máme veriť. Ten, kto verí, ten má večný život. Ale to slovo veriť znamená, že keď som presvedčený o tom, že Ježiš je ten, ktorý prišiel, aby zaplatil za naše hriechy, tak ak verím, to znamená, že budem niečo robiť skrze toho. Začnem čítať, budem sa pýtať o tom a zistím, čo ja mám všetko robiť. Že je potrebné urobiť pokánie pred Bohom a pýtať si odpustenie za to, čo som urobil. Že to pokánie bude znamenať, že aj zanechám niektoré veci, zmením svoje rozmýšľanie. Potom, že budem si žiadať, aby som bol pokrstený vo vode a budem sa modliť, aby som prijal Ducha Svätého a nie len to, ale predĺžim chodiť v tom, čo je Božia vôľa. Teda to, čo píše v Rímanom, aby sme si obnovili svoju myseľ podľa Boha. Aby sme nasledovali Jeho, aby sme boli poslušní voči Bohu. Teda to všetko je v tom, keď povieme, že niekto verí. Ak verí, tak bude poslúchať všetko, čo píše v Biblii, čo Boh hovorí. Teraz prečítame Efežanom 2. kapitoli, 8. a 9. verš. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie sami zo seba, je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Tak teraz, toto keď prečítame, tak jasne hovorí o tom, že milosťou sme spasení, teda Boh sa zmiloval nad nami, takže spasení sme z milosti skrze vieru, pretože veríme. Preto. Ale teraz môžeme sa pýtať, že čo by to znamenalo, lebo tu ďalej hovorí niečo iné. Hovorí, že nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Teda nie z našich skutkov. Nikto nemôže byť spasený zo svojich skutkov, zo svojho spôsobu života. Ale len skrze vieru. Tak toto keď prečítame, tak vidíme, áno, potrebná je len viera. Len viera, skutky nie sú dôležité, pretože hovorí, nikto zo skutkov nebude spasený, aby sa nikto nechválil. Takže v tomto bode človek si môže dať tie skutky tak ako na stranu a povie len viera, len viera. Podobne na túto tému hovorí aj v liste Rímanom, isto o tom, že z viery sme spasení a nie zo skutkov. Dokonca tam hovorí aj zo skutkov zákona, čo znamená poslúchaním Mojžišovho zákona. Ale teraz si pozrieme, aby sme dostali celý obraz, pozrieme, čo píše v liste Jakuba, 2. kapitola od 14. veršu. Čo osoží, bratia moji, ak niekto hovorí, že má vieru, ale nemá skutky? Či ho môže taká viera spasiť? Takže toto, keď čítame, teraz sa dostaneme do bodu, že zrazu, doteraz sme čítali, že len viera bez skutkov. Ale zrazu, keď čítame tu u Jakoba, on hovorí, že ak niekto má vieru, ale nemá skutky, on sa pýta, môže taká viera spasiť? Teda viera, ktorá nemá skutky. A v 17. verši hovorí, viera, ak sa nedokazuje skutkami, sama o sebe je mŕtva. Takže on teraz jasne hovorí, ak niekto hovorí, že má vieru, ale tá viera sa nedokáže skutkami, tak hovorí, že tá viera je mŕtva. Teda nie je účinná. To znamená, že človek, aj keď tvrdí, že verí, klame sám seba, znamená, že neverí. Lebo skutky dokazujú, čo on vlastne verí. 24. verš hovorí, vidíte, že človek je ospravedlnený zo skutkov a nie iba z viery. Takže hovorí, ospravedlnený je zo skutkov a nie len z viery. Ďalej 26. verš hovorí, veď ako je telo mŕtve bez ducha, tak je i viera mŕtva bez skutkov. Takže teraz Biblia hovorí tú druhú časť, že potrebné sú skutky. Tak pozrieme sa teraz len kontext toho, čo bolo pred, kde hovorí len viera, aj potom, kde hovorí, že potrebné sú aj skutky. Tam, kde hovorí, že je potrebné veriť, že len z viery, skrze milosť Božiu sme spasení, to znamená o tom, že my nemôžeme dodržiavaním nejakých zákonov alebo žiť morálnym životom, dobrými skutkami si zaslúžiť spasenie. Ale musíme mať spasiteľa.
Teda len cez Ježiša môžeme byť spasení. A tu, keď čítame u Jakuba, tak tu hovorí o tom, že už keď sme spasení, keď hovoríme, že veríme, tak tá naša viera bude produkovať skutky. Ale skutky, ktoré sú podľa Boha. Tie skutky to znamená ako život. Že budeme žiť iný život, ktorý je ľúbi Bohu, tak povieme. Takže tie skutky, ako žijeme, budú potvrdzovať, či naozaj veríme. Lebo ak by niekto povedal, verím, ale to nežije, znamená, že neverí. Ale ak povie verím a jeho život potvrdzuje, tie skutky v jeho živote potvrdzujú, že verí, tak vtedy je tá viera živá aj účinná. Takže, čo máme robiť? Máme veriť, lebo z viery sme spasení, a keď uveríme, máme žiť ten život, ktorý potvrdzuje tú vieru. Teda nie sme z týchto skutkov spasení, ktoré robíme, keď sa znovu zrodíme, ale tie skutky potvrdzujú, že naozaj veríme, lebo to ide jedno s druhým spolu. Ľudia majú niekedy problém s týmto pochopiť, pretože naša spoločnosť je pod vplyvom gréckeho rozmýšľania a grécky spôsob rozmýšľania je, že to môže oddeliť. Že môžem povedať, že ja mentálne verím jedno, ale môžem robiť celkom úplne druhé. Ale židovský spôsob pochopenia viery je vlastne, že čo verím, to žijem. Čo žijem, to verím. Takže zo skutkov človeka môžeme vidieť, čo on vlastne verí. Takže toto je tá opravdová viera, ktorá nosí skutky so sebou a to je to, čo potrebujeme. Aj vieru, aj skutky spolu. A to dovádza do poslušnosti aj do spasenia.